Nie, Nie, dole. Dole z gauča. Dole z gauča. Ukáž, ako sa vieš mojkať. Ukáž, ako sa vieš mojkať. Tak. Áno. Dobre. Dobre. Aj Loluška prišla. Aj Loluška sa chce mojkať. Áno. Yeah. A ty čo máš s lavičkou? Niečo papala, celá je špinavá. Čo tam máš s tvárom zaschnutý? Čo máš na hlavičke, Lulu? Čo, Loluška, musíme ťa tu naučiť piškať. No, lebo Loluška tu nechce piškať, že? Ahoj. Ahoj. Ešte nerodíme. Ešte nie, ale už by sme mohli. Zrazu, hej? Si to zahriakol a teraz zrazu, hej. Lebo už máme voľno, aby to vychádzalo dovolenkovo. No. Ahoj ľudia, ja som ináč strašná ťapa, lebo vôbec som nenatáčala, kým tu bola mama, teraz odišla akurát domov. A my sme tu tak do obede strávili také po dlhom čase, že sme si tu láhli a pozerali sme nejaké filmy. Videli sme český film Láska je láska a život je život. Takto sme si to tak pozerali spolu. A ona teraz išla domov a príde, až keď to vypukne. Dúfam, že to vypukne čoskoro, lebo už som nesvoja z toho. Ľudia, toto je taký pohľad tohto gaučovka, že nevidím tu z okna panelák, čo tam trčal na starom byte, ale takúto záhradku s dvoma krtincami. Novými. Novými, to je úplne úžasný pocit. Hádam posledný nákup pred veľkým príchodom slečny. Juuu! Aký nákup? Ťapky si. Ale aj jedlo. Zastavili sme sa, prosím vás, pekne v Tesku po svetrík. Pretože ten sme tam videli pred dvomi dňami, ale nemali veľkosti. Tak teraz sme tam ešte zašli a mali aj 20% zľavu. A má na sebe srnečky. Viď? Jo? A ideme kúpiť ufovi ťapky, lebo nemá v čom chodiť po dome. Po dome! To je aké, že? Ja čo som nikdy ťapky nenosil, teraz v dome chcem ťapky. Ale to kvôli schodom, aj nie? Kvôli schodom, ale aj tak celkovo, že? Je ti to príjemnejšie? Je to príjemnejšie chodiť po dome v ťapku. Predstav si. Ako po byte. Máš dom? To ver. Prihrách, to je jeho. Ó, kto to je? Dámy, počkaj, že nemali sme to zaostrené. Kto to je? To je Seth Rollins. Sexoš. To by sa ti páčilo, čo? Sexoš. Toto. Musím ťa trochu poštengrovať. Tu je sexoš, pozrite. Crash. Už to ani nehráš. Ja som vedela, že to tak dopadne, že ja si to kúpiš. Ja som to mal v ruksaku vybité a včera na nočnej som to našiel. No. Som si to dal nabiť. Dlho sme neurobili na šupu taký veľký nákup. 4 mesiace. No, pozrite. 3 mesiace. Tam toho je. Ale tak nič, no tak niečo sme postupne kupovali, ale tak predsa len nebolo nič v mrazáku a tak. Budem, jak to odneseme do domu. Prečo? Však postupne, teraz sa nemusíš ničoho obávať, veď to není ako do bytu. Ozaj? Priatelia, vy ma teraz asi nevidíte úplne. Lebo beriem veci hore. Dneska mama žehlila, aj keď som jej povedala, že to nemá žehliť, pretože je to zbytočné tieto veci žehliť, ale nedala si povedať. A chcela som vám povedať, že už si teraz všade so sebou beriem foťak, lebo hoci kedy to môže nastať, tak aby sme ho mali po ruke. Obliekam perinku, ktorú včera babi zasvinili, takže je čistá oprana. A tu som chcela naživo ukázať svetrík, aký je krásny. Má na sebe také dve roztomilé srnky. Joj. A bol v zľave, lebo dneska mali zľavu 20%, takže super kauf. A nie je rúžový, takže to je tiež dosť veľký úspech. Ale za to má srnečky s takými zlatými líčkami, aj s mašličkami. Ospravedlňte moju infantilnosť na srnky. A to je ňufko, ktorý začína byť trošku nervózny. Trošku dosť. Ja
Jak to? Čiže, no to je jak keď čakáš na lietadlo, alebo čo, vieš. Ešte si nikdy neletel. Alebo máš dôležitý pracovný pohovor, alebo niečo čakáš, že ti má dojsť, proste nervozita. Nevieš, čakáš na výsledky, skúšky, pred vodičákom, proste niečo. Nervózny som, ja už príde, alebo čo. A tie papučky tam dole. Čo sa tam píše? Original best quality. No, neviem ten. No, dobre však. Ale papučky sú dobré. Prvýkrát v živote má papuče. Do domu musíš mať papuče. Ozaj? Ty si úplne vynervovaný, kúkam. Jaj. Hello. You do. I love Ale you. Ja vždycky spravím inú pesničku a ty spustíš túto. So many faces. A furto to bude. To deláješ? Čo? To deláješ? No... Majstrovské práce? Kutil tom. Robím nám sem zatemnenie, aby nebolo vidno z dediny ďaleko, keď budeme mať... To není len o tom, že trošku ja, sa tuto... Ale akože chceli sme sem normálne garníže, také tie plastové, cez celú dĺžku. Ale keďže je to strašne dlhé, tak a komplikované trošku, teraz narýchlo, tak sme to zatiaľ vymysleli s takzvanou, jak sa to volá, Jara či Ria, či čo? Iria. Iria z IKEA, to je taká proste za euro 20 palica, na ktorú... Palica. ktorú navrtáte a prknete na to voľaký záves, čo máte doma. Aspoň tak dočasne, no. No pozri ho, čo je to. A tá riťka tam, tá pokrčená, to čo je? Aká riťka? No tvoja. Jak pokrčená, prosím, pekne? No je pokrčená trošku. Tak nerovnej. To je môj najväčší pomocník posledné dni. Bez neho by som sa už asi vyhrízla. Máš to ťažké. No. Kape nám tu voda. Na strechu a robí to taký hukot, že som sa zlakol, že čo to je, že niekto sa sem chce dostať. Ale asi to preto tak počuť, lebo tu vetráme. Som na seba teraz nahnevaný, lebo chcel som dokončiť večer tú kuchyňu, poskladať tie zásuvky a som sa na to vykašľal. Ale zase je pravda, že som namontoval garníže, telku. A svetlík ešte tu stále nie je. A čo si hovoril o no to nie sú garny, že to sú len také tyčky, ale čo si o nich hovoril? Čo som o nich hovoril? No. Jaj, lebo... lebo pred... Kedy to bolo? V roku... Pred troma rokmi. Štyrmi. Pred štyrmi, keď sme zariadovali moje mame byt. To bolo vlastne nové, úplne. Tak... Tam tiež nebolo nič a tiež sme kupovali v IKEA presne toto. Palice. Palice a trebalo to tam dať a došiel nám to robiť Deško, ktorého určite poznáte z niektorých našich vlogov. A ja som dnes povedal, že takto keby som vedel, že to je také ľahké, tak som to mohol robiť aj pred troma rokmi. Pred štyrmi, ale tak vtedy som bol úplne niekde inde, teraz som inde a teraz sa zo mňa stal Kutil Bob. Som na teba veľmi hrdá a je z teba Frank. Frank? Z kroku za krokom? Hey, Frank Lambert, čo nosil vždycky taký ten, vieš, okolo pása. Áno, áno, len chýba mi ten opaštek, kde si môžem zasunúť akuvrták. Dneska si ho zasunul. Dovačku. Takže tak. Takže ja som na teba hrdá. Ďakujem veľmi pekne. Ale stále to môže byť ešte lepšie. Aj bude. Postupne. No a tuto je naša krásna posteľ, veľká 180-ka. Je to ako sen po 140-ke, tak my ideme si lehnúť, spinkať a možno, že aj v noci to príde, uvidíme. Veď ste s nami, tak budete vidieť. Zatiaľ vám ďakujeme, že ste s nami a krásny
zvyšok dňa. Dobrú noc. Dobrú noc. Šteglič ma. Oj.